všeličím sa tam hrá. No a ten na zajko milý, správaní sa neraz milí. Na priecestí vo vlaku robí často neplechu. Ježko Želko pozná, vie, čo sa môže a čo nie. Prichádza k vám raz, dva, tri, ukáže vám, čo sa patrí. Zajko ten sa poučí, zapíše si za uši. Naučí to aj vás, deti, nehádžeme z vlaku smeti. Nesmieme sa vykláňať, pod vlak my chce pokladať. Zajko, Ajko a papagáj. Dnes je v Želkovciach opäť krásny deň. Ajko už od rána pobehuje a chystá sa na malú oslavu. Dnes má meniny a musí vyzdobiť celú izbu. Gratulovať prichádzajú aj kamaráti Majko a Jurko. Ahoj Ajko, všetko najlepšie k meninám. Gratulujú Zajkovia a podávajú Ajkovi darčeky. Wow, ďakujem kamaráti. Teší sa Ajko a začne rozbaľovať darčeky od priateľov. Už sa teším, keď si spolu zahráme futbal. Ale najprv mám pre vás prekvapenie, začne záhadne Ajko. Dostala som od mamky a tata živého papagája, ukazuje Ajko na veľkú klietku. Páni, to je super. A vie aj rozprávať? Pýta sa Majko. A môžeme ho aj pohľadkať, pridáva sa Jurko. Môžeme ho skúsiť vybrať z klietky, súhlasí Ajko. No len čo otvorí dvierka, papagaj vyletí, obletí izbu a sadne si rovno do otvoreného okna. Musíme ho hneď chytiť, kričí Ajko. No len čo sa k nemu priblížia, papagaj vyletí von. Za ním! Kričí Majko a prenasledujú papagaja do záhrady. Áno, určite sa za chvíľu unaví a niekde si sadne, dodáva Ajko. No papagaj letí ďalej k lesu. Tam je, nesmieme ho stratiť, kričia Zajkovia, no po chvíli sa im stratí za stromami. Asi sme ho stratili, vraví smutný Ajko a pomaly vychádzajú z lesa. Aha, tam je, ukazuje Majko na nedaleký most. Musíme byť potichu, aby sme ho nevyplašili, šepká Ajko a pomaly sa blížia k mostu. No keď už ho skoro majú, papagaj opäť uletí smerom do mestečka. Vidím ho, kričí Jurko. Teraz ho dostaneme, teší sa Ajko a ukáže na vagón pod elektrickými trolejmi. Vyleziem hore na vagón a už mi neutečie, vysvetľuje Ajko a rozbehne sa vpred. No len čo vystúpi na prvý schod, začuje známy hlas. Ajko, stoj! Rýchlo sa vráť späť! Kričí prichádzajúci Ježko Želko. Ty nevieš, Ajko, že sa nesmie vystupovať na vagóny, veď ťa mohol zabiť elektrický prúd. Asi ti bude musieť o tom porozprávať viac. Uletel mi papagaj, Majko, rýchlo pomáhaj. Uletel mi papagaj, Majko, bežme ponáhľaj. Zastav, Ajko, hneď dole, prečo leziete tam hore? Veď to nie je žiadna psina, všade tam je elektrina. Na vagóny vlaku nesmieš, čo to ešte stále nevieš? Tohoto sa musíš chrániť, ak sa nechceš vážne zraniť.
Železničná doprava je rozdelená na osobnú a nákladnú dopravu. Osobná železničná doprava slúži na prepravu ľudí. A nákladná železničná doprava je určená na prepravu rôznych druhov hromadného tovaru. Napríklad drevo, stavebniny, uhlie alebo železnú rudu. Ale aj ropné suroviny a autá. Keď nákladné vlaky tovar prevezú, sú odstavené v nákladnom depe, kde čakajú na ďalšie naloženie. Tie vlaky alebo vagóny, ktoré potrebujú opravu alebo údržbu, putujú do opravárenských hangárov. Tam ich vyškolení odborníci opäť pripravia, aby boli ako nové. Odstavené vagóny v depe sa vám môžu zdať ako zaujímavé miesto na hranie. Ale pozor, kamaráti! Vstúpiť do železničného depa môžu len určení zamestnanci a pre ostatných je to prísne zakázané. Už samotný pohyb medzi vagónmi je veľmi nebezpečný. Mohla by nás zraziť lokomotíva alebo posúvajúce sa vagóny. Až pohľad na vagóny nás môže stáť život. Niektoré sú tak vysoké, že sa môžeme nechtiac dotknúť trolejov, ktoré napájajú vlak. Elektrický prúd z trolejov je dokonca tak silný, že by nás mohol usmrtiť aj bez toho, aby sme sa ho dotkli. Stačí sa približiť. Možno sa čudujete, prečo na trolejoch môžu sedieť vtáci a nič sa im nestane. Pri dotyku s trolejami totiž nie sú spojení so zemou. To pre človeka, ktorý stojí na vagóne, neplatí. Vagón je spojený so zemou a tak elektrický prúd preskočí na človeka a môže ho usmrtiť. Šplhať na vagóny je však zakázané aj na miestach, kde troleje nie sú. V odstavených prázdnych cisternách sa dá odtraviť výparmi alebo jednoducho spadnúť z vysokého vagóna a vážne sa zraniť. Preto, kamaráti, ak chcete vidieť vlak a vagóny, tak len z bezpečného miesta na železničnej stanici. Tak ako, Ajko, už vieš, prečo sa nesmie liezť na vagóny? Áno, už to nikdy neurobím, odpovedá zahambene Ajko. A čo vy, kamaráti, zobrali ste si z tohto príbehu ponaučenie? Nikdy nešplhajte ani nebehajte po strechách vagónov. Elektrický prúd v trolejoch je tak silný, že vás môže vážne zraniť alebo aj zahubiť. Tak ahoj, na budúce!